Ak si chceme zahrať FIFA na našom Macu, je to jednoduché. Na to použijeme Luna, pretože ostatné možnosti sú väčšinou emulátory alebo podobné programy a môžu obsahovať vírusy. Preto je Luna najlepšou voľbou. Otvoríme si prehliadač a vložíme odkaz, ktorý vám nechávam v popise. Teraz klikneme na bezplatnú skúšobnú verziu a systém sa nás opýta na spôsob platby, pretože aj keď nám nič nenaúčtujú, je to potrebné na aktiváciu skúšobnej verzie. V mojom prípade použijem kreditnú kartu, takže zadáme bankové údaje a klikneme na pridať. Je dôležité, že ak nechceme, aby nám po skončení skúšobnej doby niečo účtovali, musíme prejsť do tejto sekcie a kliknúť na zrušenie predplatného. Predplatné si budeme môcť užívať až do uvedeného dátumu vypršania platnosti. Počkáme, kým sa overenie dokončí a potom už môžeme vstúpiť do Luny. V rámci Amazon Luna môžeme hrať širokú škálu hier. Aj keď nemáme ten najlepší počítač, môžeme si bez problémov vychutnať množstvo titulov. Teraz prejdeme do vyhľadávača a vyhľadáme FIFA 26. Vstúpime a klikneme na Hrať teraz. Budeme sa musieť prihlásiť a ak nemáme účet, ako v našom prípade, vytvoríme si ho. Opýtajú sa nás na dátum narodenia a do tohto poľa zadáme náš e-mail. Následne by nám mali poslať kód na e-mail, ktorý sme práve zadali. Takže kód napíšeme do tohto poľa a klikneme na ďalej. V tomto bode zadáme do tohto poľa meno, ktoré chceme a do ďalšieho pole heslo podľa nášho výberu. Keď to máme hotové, klikneme na vytvoriť. Ak opäť klikneme na tlačidlo Hrať teraz a počkáme, kým sa načíta, už si môžeme vychutnať FIFA 26 na našom Macu.